Drahé učiteľky a učitelia, viem, že sa cítite nedocenení a slabo zaplatení. Chcem vám však povedať, že len časť z toho je pravda. Ja si vás cením a cením si vás nesmierne. Existuje len pár ľudí, ktorí budú mať na môj život taký veľký vplyv ako vy. Väčší, než si teraz uvedomujem. Jasné, niekedy vyzerám znudený, inokedy som na mobile, dokonca sa občas ulejem z hodiny. Ale pravda je taká, že vás potrebujem. Iróniou je, že perfektne ovládam svoj smartfón, ale tú najviac smart vec, ktorú vlastním, svoju hlavu, ešte poriadne používať neviem. A pokiaľ sa tú hlavu nenaučím využívať poriadne, ľahko ju niekto iný zneužije proti mne. A tu prichádzate na rad vy. Potrebujem, aby ste ma naučili dejepis, matiku, jazyky, biológiu, ale potrebujem, aby ste ma naučili aj niečo o peniazoch, životnom prostredí a sexuálnej výchove, ako zvládať stres, rozoznávať hoaxy na internete a ďalšie veci, ktoré potrebujem do života. Viete, ako sa stále sťažujete, že vždy zabudneme, čo nás v škole naučíte, tak tento príbeh od vás si budem pamätať navždy. Je o mužovi, ktorý každý deň stál pri okne a kritizoval susedov, že vešajú špinavú bielizeň. Asi o týždeň zbadal, že bielizeň je konečne čistá. Keď to však povedal svojej žene, tá sa iba usmiala a povedala: "Dnes ráno som umývala okná." Viete, nehľadám informácie, tie si dokážem vygoogliť. Potrebujem, aby ste ma naučili, ako googliť vo vlastnej hlave, aby som si udržal okná do sveta čisté. Ešte stále netuším, čím chcem byť. Možno aktivista, architekt, influencer, doktor či gamer. Ešte neviem. Jedno však viem určite. S vašou pomocou budem viac ako len svoje zamestnanie. Vaša úloha je teda oveľa zodpovednejšia. Vy ma pripravujete na život. Vďaka vám môže byť zo mňa človek s otvorenou hlavou, ktorý dokáže myslieť sám za seba. A za to vám ďakujem.